Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Momentálne sa nachádzaš v adventnom kalendári, v ktorom sa naučíš pliesť obruskovník. Pozri sa, aký nádherný obruskovník. V tomto kurze sa naučíš, ako si založíš osnovy, ako budeš opletať a naučíš sa, ako ľahko vložíš tú krabičku dovnútra. Ja viem, niekto hovoril, že tá krabička sa tam dáva ťažko, ale pozri, v podstate krabičku nepotrebuješ. Dáš ju tam na silu, dáš ju tam ťažšie, nebude ti vypadávať, servítky budeš ľahko vyťahovať a v podstate, keď skončíš s tými servítkami z tej krabičky, tak ju môžeš aj vytiahnuť, takže ju roztrhneš. Takže ja sa na teba už teším v tomto kurze extra špeciál obruskovník. Maj sa krásne a uži si krásny advent a krásne Vianoce. Maj sa krásne, do pletenia.